Ahojte, volám sa Andrej a keďže sa blíži keďže tu bude opárny Halloween vlastne, tak vás vítam na stránke, ktorou je halloweenstore.sk. Vlastne odkaz na stránku alebo link na e-shop si nájdete pod týmto videom aj s kontaktnými údajmi. Tak vám odporúčam kliknúť, majú tu takýto krásny plášť Upír Deluxe. Ja rád nosím všelijaké plášte a masky. Len zadarmo mi malokedy niekto posle za video. Teraz posledne mi poslali rúška, ale také klasické vlastne, biele a čierne. Ale malokedy sa stane, že vám niekto zadarmo niečo dá. Majú tu fakt pekné plášte. Ja rád nosím plášte. Pánske Halloween kostýmy. Fakt pekné veci. Zadarmo vám kostým alebo plášť neposlú. Ja nemám peniaze na takéto veci. Rozprávky, sexy kostýmy, kostýmy pre chlapcov, horor masky. Toto je dobrá maska. Anonymous masky, to tie sú veľmi známe. Upírie kostýmy. Tie zaujímavé veci. Hororový make-up. Pirátske a námornické. Mýtické a historické. Ja mám, zhanal som aj kostým vlastne Zora. Nemám na to peniaze. A v súťažiach sa mi nedarí. Ale určite si kliknite na odkaz, ktorý je pod týmto videom. Určite neolutujete. Skrabovský. To je tiež pekná maska. Je tu fakt veľmi pekné masky. Majú tu aj hry dokonca. Spoločenské. Tak si určite pozrite odkaz link, ktorý nájdete pod týmto videom. Tak to je všetko zo stránky halloweenstore.sk. Tak vám prajem šťastný a veselý Halloween. Aj keď je von na cintoriny sa nemôže chodiť. Keďže je zákaz vlastne vychádzaný kvôli koronavírusu, tak sa držte a nech sa vám darí. Ahojte, čaute.